ktorý moment by si urobil alebo sa rozhodol inak, ako si sa rozhodol? Alebo je taký moment? Je taký moment, keď som odchádzal som z vlastnej vôle z Montrealu. Vtedy som išiel na Slovan. Bolo to hlavne kvôli psychickej pohode, lebo som vtedy rok a pol som nemohol nič robiť. Prišiel som tam so 100 kilom. 100 kilo som mal na sebe. Kondička bola otrasná, to sa nedá ani porovnať s tým, ako som na tom teraz, alebo ako som na tom bol minulé 4-5 rokov. Ale proste som potreboval ísť preč, domov, na Slovensko. Ale takto, keď sa na to pozerám späť, tak som tam mal ostať, lebo druhá šunca už nemusí prísť. A samozrejme, robím všetko preto, aby som ešte nejakú tú šancu dostal, ale som realista, mám 28 rokov. Tým zhaňujú perspektívnych mladých hráčov a vidíte to každý rok. Či už zo Slovenska alebo z Česka, tak chodia chalani, ale musia mať podarenú sezónu. A toto jediné by som asi zmenil. Tak budem ti držať palce, aby si dostal ešte ďalšiu šancu v takomto veľkom hokeji byť.